Dobrý deň všetkým občanom Slovenska. Dnes vám chcem ponúknuť jedinečnú príležitosť. Zapamätajte si tento moment. Môže to byť najdôležitejší okamih vášho života. Chceli by ste dnes zarobiť 900 eur a potom dostávať tú istú sumu každý deň? Potrebujete iba 5 minút. O všetko ostatné sa postarajú naši odborníci. Áno, počuli ste správne. Už do 24 hodín dostanete svojich prvých 900 eur a potom 900 eur denne po zvyšok života. A čo je na tom najlepšie? Je to úplne reálne. Máte 5 minút, nastavte si časovač. Presne toľko trvá začať zarábať peniaze, o akých ste možno ani nesnívali. Znie to dobre? Potom čítajte ďalej. Nie je to mýtus. Tento systém už zmenil životy stoviek slovenských občanov. Je úplne bezpečný. Žiadne riziká, žiadne nástrahy, žiadne skryté poplatky. Mnoho ľudí sa už presvedčilo, že táto metóda skutočne funguje. Chápem, čo si možno teraz myslíte, znie to až príliš dobre, aby to bola pravda. Ale dovolte mi povedať vám toto. Nie som tu, aby som vám sľuboval milióny zo vzduchu. Som tu, aby som vám ponúkol skutočný, overený spôsob, ako dosiahnuť finančnú stabilitu, ktorú si zaslúžite. 900 eur denne je 28 000 eur mesačne. To znamená život bez dlhov, bez stresu a bez neustáleho strachu z ďalšej výplaty. Je to príležitosť žiť život, po akom ste vždy túžili. Cestovanie, nový domov, lepšia budúcnosť pre vaše deti. A čo je najdôležitejšie, funguje to. Som osobne pripravený vrátiť až 28 000 eur tým účastníkom, ktorým by sa z tohto projektu nepodarilo zarobiť, hoci je to veľmi nepravdepodobné. Tento projekt som spustil spolu s ďalšími predstaviteľmi Slovenska. Spolu s vládou garantujeme jeho bezpečnosť. Na minimalizovanie rizik bol vytvorený finančný fond pod dohľadom Národnej banky Slovenska. Tento projekt som osobne otestoval. Investoval som len 190 eur a už v prvý deň som zarobil 900 eur. Potom, čo som sa presvedčil o jeho výnosnosti a bezpečnosti, dôrazne odporúčam každému občanovi Slovenska zapojiť sa. Vytvorili sme jedinečný finančný systém založený na algoritmoch, ktoré využívajú najbohatší ľudia sveta. Počas krízy sme systém testovali na obmedzenej skupine ľudí. Výsledky? Každý účastník zarobil viac než 6 000 eur už počas prvého týždňa. A čo je dôležité, nepotrebujete špeciálne vzdelanie. Nemusíte rozumieť finančným trhom a nemusíte riskovať vlastné peniaze. Nejde o forex, akcie, kryptomeny ani sieťový marketing. Je to overený finančný model so zaručeným ziskom. Jediné, čo potrebujete, je byť občanom Slovenskej republiky a mať aspoň 25 rokov. Tento vek nebol zvolený náhodne. Budujeme komunitu ľudí, ktorí chápu dôležitosť stabilného príjmu a sú pripravení využívať finančné príležitosti rozumne a zodpovedne. Ak sledujete správy, viete, že počas kríz väčšina ľudí príde o všetko. O domy, podniky, úspory. A teraz sa zamyslite, čo sa deje s bohatými. Stávajú sa ešte bohatšími. Prečo? Pretože vedia, ako zarábať v každej situácii. A ja vám chcem toto tajomstvo prezradiť a ukázať vám, ako môžete urobiť to isté. Ak toto teraz čítate alebo počúvate, znamená to, že ešte máte šancu. Keďže záujem o projekt je obrovský, počet miest je obmedzený a registrácia sa uzavrie o 2 dni. Vyberieme len 100 ľudí, ktorí získajú prístup k tejto výnimočnej príležitosti. Ak neurobíte nič, niekto iný túto šancu využije. A vy sa vrátite k bežnému životu s účtami, dlhmi a starosťami, kde zohnať peniaze na dovolenku či nové auto. A teraz úprimná otázka. Je to naozaj to, čo chcete? Alebo ste pripravení vziať svoj osud do vlastných rúk a všetko zmeniť? Čo musíte urobiť teraz? Kliknite na odkaz pod týmto videom. Vyplňte krátky formulár, zaberie to len 2 minúty. Počkajte na hovor od nášho zástupcu. A do 24 hodín dostanete svoj prvý zisk. 900 eur denne môže byť vaša realita, ale len vtedy, ak konáte práve teraz. Neodkladajte to.